Testujem Kia Sportage 4. generácie a podľa záujmu divákov súdim, že na Slovensku je to veľká udalosť. Každá značka sa hlási k tomu, že my sme boli prví s SUVčkom a naozaj s tými SUVčkami to začalo dávno. Však na tú prvú Kia Sportage si ani nepamätám. Odvtedy také konzervatívne SUVčka od Kia. Teraz sa pozrite zvonku na toto. To je úplne iné. Interiér je podstatne konzervatívnejší. V podstate má dve časti, vertikálnu s displejom, perfektne urobené budíky, aj ten stredový displej, to má Hyundai Kia vymyslené. A tu je zase zóna s jednofunkčnými tlačidlami. Čiže každé má len tú svoju funkciu, tým pádom je ich viac, ale je to prehľadné. Dlho som si lámal hlavu nad tým, akým extrémom preženiem Kia Sportage, ale nakoľko ide o najpredávanejšie, teda v tretej generácii, o najpredávanejšiu Kia, tak som si povedal, že ju skúsim otestovať ako ten bežný užívateľ. To znamená, pôjdem s ňou ako keby do práce. Jasné, že na to by som si nebral automatickú prevodovku a najsilnejší diesel, aký je k dispozícii. Keby ste tu sedeli so mnou v aute, tak vám možno udrie do očí tento naozaj pekný a funkčne vydarený volant. Je to však znak verzie GT Line. To znamená, že máme z ponuky Sportage to najsilnejšie z najsilnejšieho a najvybavenejšie z najvybavenejšieho. To znamená, že absolútnu topku. Ak chcete mať takéto auto, tak musíte za Sportage dať viac než 31 000 eur. Som v meste a prichádza druhá časť testu, pretože čím viac SUV, tým viac v meste. Taká je súčasnosť. Ale prichádzam asi na najhorší úsek cesty v rámci Brezna, pretože tu okolo obchodných centier a na tom druhom z dvoch semafórov sú také rolety, kde vždy testujem podvozok. Čiže z jednej strany chcem, aby tú cestu neopravili. Idem na 19-palcových kolesách verzie GT Line a keď to porovnám s inými autami, tak Sportage má naozaj ten podvozok odhlučnený na úrovni. Mám pocit, že sa príliš nezmenil ten výhľad šikmo dopredu. To znamená, že pri odbočovaní budete mať asi taký výhľad ako z predchádzajúcej generácie vozidla Sportage. Ja teraz zastavím na kraji, pretože sa zmenila situácia. Zahrajme sa, že som v pre mňa neznámom meste a potrebujem si nastaviť navigáciu, alebo potrebujem zistiť napríklad, kde sa tu dá korčuľovať. Tak vôjdem klikom do navigácie, chcem cieľ, odozva je perfektná, bod záujmu v okolí. A teraz napríklad si pozriem odpočinok a atrakcie, všetky, Arena Brezno, boom, korčuľovanie. A dokonca, aj keď si to dám takto, tak prídem na kozisko. Začínam navádzanie. Pochopiteľne, v tejto najvyššej výbave je cúvacia kamera a to, čo počujete, nie je cúvací senzor priamo, že by som išiel k nejakej prekážke, ale je to upozorňovanie na prichádzajúce autá, keď odniekiaľ cúvate von. Dokonca to upozorňuje aj na chodcov, a na základe testovania mám z toho dobrý pocit. Zdá sa mi, že to robí naozaj dobre. Už viem, že s Kiou a s touto navigáciou nájdem v meste, čo potrebujem. Ešte teraz, aby som našiel tu naše len parkovacie miesto a nejak obstojne, aby som zaparkoval na cúval a skúsim využiť tento asistenčný systém na vyhľadávanie parkovacích miest. To znamená, že ho zapnem. Navolím si, aby hľadal priečne parkovanie na mojej pravej strane. Hlavne treba ísť pomaly, takže keď máte na to čas. Takže tu máme aj nejaké parkovacie miesto voľné. Ja som zvedavý, či niečo nájde. Áno, áno. Tak mám zaradiť spiatočku.
Sledujte okolie a jazdite pomaly. Je ťažko takto odhadnúť, či nedám toho Superba, ale... Aha, dopredu. A dozadu. Aha, prečo to vyrovnáva? O, tak sme to zvládli. Ale neviem, ja by som asi parkoval sám. Neviem, či budete nejaký denne využívať systém udržiavania v jazdnom pruhu. On funguje dobre, hlavne na tých cestách, kde sú čiary. Ale ja som na Vagnári a krajnica tu už neexistuje. A tiež nebudete asi každý deň používať ďalšiu frajerinku, ktorú má Sportage GT Line. A to sú tie hmlovky, čo sú 4 ledky, volajú to kocky ľadu. A teraz, keď idem bežne cez deň, v automatickom režime nesvietia. Oni nesvietia ani keď zapnem stretávačky. V podstate sú to hmlovky. Ja ich zapínam takto na páčke, teda svietia, nesvietia. Ale možno to poteší tých, ktorí denne jazdia s hmlovkami. Čo je tu však dobré, lebo denne jazdíte na slovenských cestách po zlom povrchu, tak to je komfort podvozka. V GT Line sú 19-ky a... Teraz som prešiel na... Naozaj na tom najhoršom úseku na Vagnári cez záplaty na 19-kách a ten komfort podvozka je výborný. Za toto si Kia zaslúži za odhlučnenie a celkovo za odfiltrovanie vibrácií veľkú pochvalu. Ja by som si však osobne nevybral do auta tento 6-stupňový automat, lebo z môjho uhla pohľadu je taký požierač výkonu. Najmä ak mám vpredu v GT Line 2-litrový nafťák s výkonom 135 kW, 185 koní, má to 400 Nm, ale ja to z toho necítim, nejak to v tej automatickej prevodovke zaniká. A zrejme samotný automat má podiel na tom, že nedosahujem priemernú spotrebu výrobcom udávaných 6,3 litra nafty na 100 km. Tu jazdím o 2 litre vyššie, dá sa 7,7. Áno, je tu istý komfort, že skrátka idete, nemusíte radiť, ale tá dvojspojková prevodovka, ktorá sa dodáva k benzínovému turbu, je podľa môjho názoru lepšia. Čiže išiel by som možno menší diesel, manuálna prevodovka, alebo potom tá dvojspojka a benzín. To je taký môj názor. Ináč, na cestách musím Kia Sportage pochváliť, klobúk dole. Pozerám, že blatko pribúda a energia v batérii mi ubúda, takže nemal by som tu ostať niekde vysieť. A nedá sa mi to bezdotykovo nabíjať, to je taká nová vecky, že telefóny, ktoré to podporujú, tak sa tu môžu nabiť. No, podklad je veľmi blatistý. Teraz simulujeme výjazd k chate, alebo takéto auto sa môže napríklad v radiokomunikáciách používať na nejaké bežné služobné účely, ale raz, dva razy do roka na výjazd niekde k vysielaču. No iné je, keby už tuto podobno bola priepasť a potreboval by som sa hore dostať. No takto to ide, super. Keď si vypnem trakčnú kontrolu, tak sa to dá trošku preplynovať, čo na blato nie je zlé. Ja som zvedavý, či bude iný ten záber, keď si tam dám uzavretie tej medzinápravovej spojky. Môžete sa zvonku pozrieť, či mi to funguje, že sa točia všetky 4 kolesá naraz. Tak neviem, kto by sa na 19-palcových kolesách vybral do takéhoto terénu a už cítiť ich tvrdosť. Osobne si však myslím, že auta takejto kategórie treba skôr ťahať do tej takej úžitkovosti, než do športovosti, ale
Zatiaľ to zvládame aj po týchto skalách. Je tu však dosť taký hlboký garát. Ako svetlá výška bola zatiaľ dobrá, aj tie najazdové uhly. Je toto už skôr taký offroadový prvok, tak dúfam, že nechytím nárazník. No dobre, tak ešte si skúsime pomôcť tým, že zapnem trakčnú kontrolu naspäť. Takto. Aby to bolo... No je to lepšie. Iba do istej miery. A tak v týchto ťažkých podmienkach to nie je žart. Ale poď, skúsime sa dostať na lepšie. Dobre. Dobre, dobre. Trochu som sa zapotil, zapotila sa aj Kia Sportage. Ale drží si ten rast tej tuhosti aj na tej zlej ceste, zlom povrchu. Myslel som, že to bude viac búchať. No, niekedy mám pocit, ako keby 180 koní nebolo v tom motore, ale doháňa to štvorkolka a ten dobrý podvozok. Že nie je prehnanie tvrdý, tie kolesa stále pracujú, mám ich na podklade. Tak, toto je tá nová Kia Sportage, vyzerá hrozne však. Teda mám na mysli, aká je špinavá. Ale k dizajnu ako takému si tiež musí nájsť cestu každý sám. Pokiaľ ide o podvozok, budete s ním spokojní, neprekáža, ak jazdíte aj na 19-palcových kolesách. Je to drahé, ale komfortné. Nebral by som tam 6-stupňový automat a najsilnejší diesel, najmä ak máte v meradle spotrebu, tam by som išiel po iných motoroch. Ale páči sa mi vôbec, aké je to auto také užitočné, fajn a zvládne viac než mestskú premávku.